Tento diel z horárne je jedna z najpestrejších epizód, aké som kedy vydal a rekonštrukcia sa dokonca zvrhla na Urbanks a menšiu výpravu do hôr. Zháňal som strašne veľa vecí a podarilo sa mi zohnať niečo absolútne neskutočné a taktiež sa stalo konečne to, na čo sme všetci čakali. Preniesol som sem nejaké zvieratka. Táto epizóda je skrátka neskutočne nabitá. Užite si sledovanie. Ahojte dobrodruhovia, dobrodružky a dobrodružičatá, máme tu ďalší diel z našej horárne a dnes dorazila slama. Jeden balík slamy. No, dosť slabota, na budúce sa budem musieť snažiť trošku viacej, ale poďme na to. Slamu potrebujem a chcem priniesť zvieratka, samozrejme nie len tu, potrebujem aj seno a ďalších x milión vecí, takže pomaličky, ale isto sa začínam pripravovať na ich príchod. Slama slúži na podstielanie a síce to není ten najdôležitejší artikel, je to jeden z tých, bez ktorých to proste nepôjde. A som znovu na cestách. Jo, je to tak. Tento deň bol poriadne náročný a namáhavý, pretože sa mi naskytla možnosť, ktorá sa neodmieta. Ale celé to zorganizovať, no potreboval som šoféra, našťastie môj ocino ma v tom nenechal a podržal ma a taktiež som musel ešte zohnať rýchlo dodávku, aby som išiel pre okná. Jediný problém bol v tom, že kým sme to všetko vybavili a priniesli, no skrátka trvalo to takmer celý deň. Bola to pomerne dlhá cesta a taktiež nakladať a vykladať. Nebola to sranda. Bola už tma. Taktiež s dodávkou sme sa nedostali až úplne hore, takže okná sme vyložili dole, no a mojou úlohou bolo priniesť ich tých pár stoviek metrov hore až k horárni. Jo, bolo toho veľa a bola už noc. Ale aj napriek tomu to stálo za to. Sú to drevené okná s dvojsklom, s nádhernými drevenými rámmi, čapované, takže wow. Netušil som, že sa mi podarí zohnať takéto okná. Vedel som, že ich cena je, pár tisíc eur. Potreboval som 4 obrovské okná a 1 balkónové dvere. Nebola to priorita a myslel som si, že ak sa mi ich podarí kúpiť časom, tak budem celkom rád. Avšak život to zariadil inak a pošťastilo sa mi zohnať presne to, čo som potreboval. 4 obrovské okná a 1 balkónové dvere neuveriteľnej kvality, krásne drevené okná. Plast by som asi moc na horáreň nechcel dávať, čiže som absolútne šťastný z toho, že sa mi to podarilo. No a vy si skúste tipnúť, za akú cenu sa mi podarilo vykšeftovať tieto úžasné drevené okná. Možno vám to prezradím. To večerné nosenie bola celkom sranda. Bola hlboká tma a ja som mal tých okien veľmi veľa. Boli dosť ťažké, nie je to žiadna sranda, ale zatiaľ som sa a bol som odhodlaný. Hoď tu strávim pár hodín v noci, tak ich proste vynosím až hore. Neflákal som sa a makal som a nakoniec sa mi to podarilo relatívne dosť rýchlo vynosiť všetko až hore k horárni. Neskubával som to donútra, na to som bol moc vyčerpaný. A ráno som sa mohol pozrieť na ovocie svojej tvrdej práce. Okná som poskovával donútra, aby neboli vonku na vlhkosti a už môžete vidieť, aké sú krásne a obrovitánske. Neviem sa dočkať, až ich osadím do zadnej miestnosti. To bude ale plno svetla a nádherné výhľady, ktoré sa nám naskytnú, keď tam budú tieto krásne okná. Mám z nich naozaj neskutočnú radosť a viem, že už som to povedal, ale skrátka je to tak. Dobrodruhovia, vonku je konečne ako tak dobré počasie. Prestalo mrznúť, už aj tie nočné mrazy v podstate prestali byť také vážne a na plno dní dopredu hlásia plusové teploty. Takže ja sa opäť môžem vrhnúť do nejakej ďalšej roboty na zadnej miestnosti. Musel som počkať, kým bude trošku teplejšie, pretože ideme trošku ošetrovať drevo. A na to som musel počkať, kým prestane mrznúť. Ako ďalšia robota bude preventívna ochrana dreva. Ako som už spomínal, kým drevo nie je napadnuté, nie som celkom zástanca toho nejak moc veľa chémie na ňo dávať. Tu som však použil staré dvere a aj staré okná,
ktoré by už teoreticky mohli byť napadnuté. Okna ešte budem vysádzať z rámov a budem ich ošetrovať špeciálne, trošku inak ako tieto ostatné trámy. Avšak trámy, ktoré sú priamo dole, nie na zemi, ale skrátka na betóne a sú blízko tej starej garáže a tak ďalej, tak tie som sa rozhodol pre istotu ošetriť. Radšej si s tým dať tú robotu a investovať do toho aj tú prácu, než to potom lutovať. Predsa len škodcov sa zbaviť je pomerne náročné, môžete mi veriť. A taktiež drevo na vrchu potrebujete mať ošetrené. Bez toho to skrátka už dnes nejde. Oveľa jednoduchšie by bolo to drevo ošetriť ešte predtým, než ho vôbec začnete osádzať a stavať z neho. Problém bol v tom, že ja som mal minulé leto úplne iné starosti ako ošetrovanie dreva. A to bolo to, aby som to všetko vôbec stihol postaviť do zimy. Takže teraz budem mať tú robotu o trošku ťažšiu a nebude to úplne dokonalé, pretože na miestach, kde sú spoje, nebudem mať možnosť drevo ošetriť. Asi ošetriť, zatreť. Tak, to je to slovo, čo som hľadal. Ale to k tomu patrí. Je to len malá daň za to, že som to všetko stihol. Väčšina preventívnych prostriedkov, ale aj tých, ktoré sa používajú, keď už to drevo má nejaké tie červotoče alebo pleseň, tak sú, je to chémia prvej triedy skrátka. Je to poriadny hnus. Musíte si uvedomiť, že úlohou tej látky je zabiť všetko živé, čo sa k tomu drevu dostane. Takže to nie je naozaj žiadna sranda a môžete mi veriť. Použite všetky dostupné prostriedky na vašu vlastnú ochranu. Ak s tým pracujete dlho, tak si ochránte aj dýchacie cesty. Z tohto dôvodu som na tom nemakal až tak dlho a vrhol som sa na ďalšiu prácu, aby som sa mohol dopraviť zvieratá. A to je ešte také malé úpravy a dokončenia výbehu pre kozičky. Kozy sú, nebudeme si klamať, sú to proste marhy. Musíte sa naozaj snažiť, aby ste zabezpečili všetko tak, aby si nikde nemohli napchať hlavu, odnikadiaľ utiecť a zrejme aj keď sa budete veľmi snažiť, tak sa to tým sviňuchám, štvornohým kopytorožcom aj tak podarí a oni skrátka ujdu, niekde si zaprečia hlavu a potom to budú blačať. Bolo mi treba kozy mať všakže. Samozrejme je to len malá daň a neskutočne sa na nej teším. Tu som si chcel natočiť ako pílim drevo, ale nevydalo. Z nejakého dôvodu mi kamera zase zhasla. Keďže sa už väčšina snehu roztopila, rozhodol som sa, že upracujem po mojich zimných prácach. V zime som na týchto miestach rezal veľmi veľa dreva a je tu plno pilín a triesok a drievok a vôbec to tu nevyzerá dobre. Keďže som si kúpil nové hrable, rozhodol som sa ich trošku pokrstiť a začal som to tu hrabať, aby som zbavil tento priestor toho hnusného bordelu. Po zime sa toho nahromadilo naozaj poriadne veľa. Ale počasie ma drží od roboty ďalej. Tento deň bolo neskutočne nádherné počasie. Krásne svietilo slniečko, bolo teplo, vtáčiky spievali a ja som sa rozhodol zahájiť prvú tohtoročnú opekačku. Na palicu som nabodol trochu mesa, zeleninky a urobil som si parádny špís, ktorý som opekal a zároveň som to celé aj streamoval na YouTube. Bol to fajn pokec a neuveriteľne krásny deň, ktorý som si neskutočne užil. A hlavne to jedlo, ešte teraz sa mi zbiehajú slinky, aké úžasné bolo. Keďže ste mi jasne dali najavo, že škrydle už nechcete, tak som si počkal pekne do noci. A keď je tma a nemám už čo moc natáčať, ale stále mám ešte veľa chute do roboty a energie a aj času, tak po nociach som sám so svojimi myšlienkami, poprípade s nejakou pokojnou hudbou a venujem sa činnosti, ktorá je to jednoduchá práca. Nakladáte škrydle a odnášate ich. Ste tam len vy, tma a les okolo vás. Nič pre slabé povahy, ale ja si to užívam. Pôsobí to na mňa tak relaxačne. Ráno som si povedal, že sa opäť pozriem trošku na múrik. Chcem na ňom tak postupne pracovať. Každý deň skrátka na ňom trošku niečo porobiť, aby som s ním pomaličky, ale isto hýbal. Za kamenný múrik, teda z jeho zadnej strany, musím postupne nahadzovať aj hlinu. Bude to skôr taká opora. Ja to volám múrik, ale vzadu bude hlina. Na to, aby som mal dosť hliny, som začal zarovnávať trošku pôdu na dvore a taktiež som sa rozhodol trošku zväčšiť studňu, ktorá je už teda poriadne hlboká. Neukazoval som vám to vždy, ale občas som skrátka v tej studni trošku pokopal, keď bol čas a mal som chuť. Moja závislosť, nerád sa s ňou vystatujem, ale áno, som závislý na kopaní a
Skrátka na to nie som hrdý, takže no, neprezentujem to, že po večeroch proste kopem jamu. No a toto je výsledok. Vykopal som poriadne hlboké jamisko. Nie je to sranda, už sa z nej neviem ani dostať. Ale som vás dostal. nie, vôbec som nepostúpil. Je to rovnako plytká diera, ako bola na začiatku zimy. Po celom pozemku sú random kopy hliny, ktoré budem likvidovať, ale rozhodol som sa, že ich budem likvidovať trošku iným spôsobom. Je to kvalitná pôda, takže ju dám niekam do kochlíkov alebo na vrch. Tú menej kvalitnú pôdu, teda z hlbín studne, budem dávať presne na tieto spodné časti, pretože mi tam úplne stačí nekvalitná pôda. Keď som to mal zarovnané, tak som poukladal opäť zo pár kameňov, aby som zvýšil múrik. Toto je vždy tá najťažšia práca, pretože je to zdĺhavá práca. Ale musím povedať, že to murovanie je neskutočne svojím spôsobom naplňujúce. Hej, asi to je ten správny výraz. Skrátka, keď vidíte, ako pod vašimi rukami pomaly rastie ten nádherný kamenný múrik a aj napriek tomu, že to stojí strašne veľa práce, ukladania a prekladania, tak je to skrátka také uspokojivé. Mal som tu jeden hnusný kameň, ktorý nie a nie mi zapadnúť, tak som ho dal nabok a zistil som, že jo, asi bude úplne ideálne, ak bude úplne na dne, pretože perfektne sedí na rovnom povrchu a nesedel mi na žiadne kamene. Hoď som na múriku nepracoval nejak extra dlho, za tento deň sa mi podarilo celkom pekne pár kameňov poukladať. Je to skrátka piplačka. Priložíte, vyložíte, odložíte, znovu to nejako prerovnáte, zmeníte a takto pomaličky postupujete. Čo začína byť asi ten najväčší problém je ten, že mi dochádzajú pomaličky kamene, takže moja ďalšia práca na kamennom múriku bude opäť nanosiť veľa nových kameňov. Toto bol jeden z najhektickejších týždňov, keď som kedy natočil, čo sa rekonštrukcie týka. Zbehol som do nížin, do lesov, kde som si nazbieral medvedí cesnak, ktorý začal rašiť tento rok už poriadne skoro. A keďže som nechcel opäť stráviť celé leto len a len zaujatý rekonštrukciou, ale robiť aj veci, ktoré mám normálne rád, tak som si vybehol nazbierať trošku cesnaku. No a potom sa to trošku zvrhlo. Úplne neplánovane som skončil tu, čo sú... No, ja vám nejdem prezradiť, kde to je. Som zvedavý, či to niekto uhádne. Skrátka, som sa vydal na výlet s otcom doprostred lesov, kde sme našli ostatný drôt. Je neuveriteľné, čo ľudia dokážu zahodiť do tých lesov. Môj otec si tam rozrezal gate, takže úplne super ľudia, fakt úžasné. A našli sme naozaj zaujímavé miesta. Uprostred lesov sme nachádzali obrovské lomy a rôzne skaliská. Na tomto mieste sa ťažil tento kameň, ktorý je známy svojou odolnosťou. Využíval sa na mlenie múky, čiže mlynské kruhy, balvany, a taktiež sa využíva v stavebníctve. Táto lokalita je absolútne okúzľujúca a neuveriteľne nádherná. Jo, a kto je Esterka, prosím vás? No. To je fuk. Na lavičku si radšej nesadajte, zrejme už dlho nevydrží. Každý kút Slovenska je niečím absolútne fascinujúci a zaujímavý. Každý jeden maličký kút Slovenska pripomína niečo, čo vo svete musíte doslova hľadať. Sú tu more kamenia, z ktorých si môžete postaviť prístrešok za pár hodín. A dokonca sú tu uprostred lesov len tak random postavené múriky a steny s kameňou. Taktiež som našiel tento kmeň, ktorý je doslova ošmirglovaný. Zrejme sa o ňoho opiera nejaké otiera. S kameňou sú tu vytvorené takéto prirodzené miestnosti, kde vám stačí prehodiť celtu. Úplne si tu predstavujem, aké nádherné bushcraftiacké domčeky by sa tu dalo postaviť. A veľmi začínam rozmýšľať o tom, že by som niečo také mal zrealizovať. Pozrite sa na toto miesto.
Je to zátišie medzi skalami, na ktorom možno už roky nikto nebol a je to tam absolútne úžasné. Toto je už trošku známejší chodník, kde sme dokonca našli aj túto značku, z ktorého roku to je. A toto by vám už mohlo poriadne napovedať, kde sa nachádzame. Tak som dosť zvedavý, koľko ľudí to uhádne dole v komentároch. Vyhliadka bola, na nezaplatenie. Taktiež sa tu nachádza jedna stará opustená budova, alebo chata. Nie som si celkom istý, na čo to slúžilo, ale je to tu. Vydal som sa tam na prieskum, ale len taký ľahký a malý. Je tu krásny krb, ktorý je bohužiaľ zničený, čo je veľká škoda, pretože musel byť naozaj strašne krásny. Ešte vám sem hodím jeden záber z vyhliadky, ktorý ma totálne fascinoval a udivoval. No a sme späť na horárni. A nie, toto nie je koniec hektického týždňa. Keďže mám v pláne doniesť sem kozičky, musím trošku začať makať. Koza je to sviňucha. Čo nezabezpečíte, môže byť pre ňu smrteľné. Všade, kde môže napchať hlavu, tak musím tie diery skrátka vyplniť, pretože ona tam tú hlavu napchá a uviazne. Skrátka sa teším. Musím urobiť aj nejaké bezpečnostné opatrenia a zvýšiť trošku plot, alebo teda zábradlie, aby to nepreskočila. A taktiež musím začať rozkladať slamu. Bude fajn, keď bude trošku udúbkaná a čím skôr to spravím, tým lepšie to bude. Slamy mám pomerne málo, iba jeden balíček, ale kým budem potrebovať novú, tak dovtedy sem nanosím poriadne veľké množstvo a zásoby, aby som s tým mal pokoj a nemusel to riešiť každý jeden týždeň, všakže. Trošku slamy mi našťastie aj zostalo a vznikla celkom solidná výplň, na ktorej budú pohodlne spať a nebude im zima. No a mohol prísť konečne zlatý klinec celej tejto epizódy. Zvieratá. Určite ste plní napätia, koho sem donesiem. No a budú to 3 kozičky. Túto fešandu určite poznáte. Toto je Róza. Jo. To je neuveriteľné však, ako vyrástla. Ešte pred chvíľkou som ju držal na jednej ruke ako malé kozliatko a pozrite sa na ňu teraz. Je to obrovská koza. Táto fešanda je krupica a v aute ešte čaká kvapka. Krupka a kvapka sú mini kozičky. A sú to naozaj roztomilé mini kozičky. Róza je absolútne normálna a bežná koza, ktorá ešte trošku porastie. Po zmene prostredia boli trošku v šoku a také vystrašené. Dal som im trošku papania a nakoniec som ich aj rozdelil, nech sa trošku viacej ukludnia a nech sú v pohodičke. Dal som im poriadne veľa papania, nejakú vodičku, aby sa mohli adaptovať na nové prostredie a nasledujúce dni budem musieť popracovať na tom, aby som vytvoril okolo horárne nejaký plot a mohol ich teda púšťať aj von, aby si zvykli na nové prostredie, v ktorom budú žiť. Strašne som sa na kozičky tešil a mám veľkú radosť, že sú konečne tu. Donesli sme aj pár balíkov sena, aby mali čo papať, ale toto im rozhodne nejak dlho stačiť nebude. Keďže som nemal žiadne pripravené miesto a respektíve ešte som si není istý, kam tie balíky budem ukladať, tak som ich zatiaľ nechal iba vo vozíku. Časom určite nájdem nejaké vhodné miesto, kde budem skladovať slamu, seno a ďalšie potrebné veci pre zvieratka. Zatiaľ to bude tu, kde je to na suchu a bezpečí. Vrstva slamy sa nakoniec ukázala ako slabá. Radšej som tam toho pridal, nech nenachladnú a nech im je pohodlne v novom domove. Kozičky sa veľmi rýchlo začali adaptovať. Jediný problém bol táto nasratá krupica, ktorá mala nejaké asi osobné problémy s týmito dámami a neustále do nich útočila. Preto som nakoniec do hlbokej noci pracoval na predelení celého výbehu, aby tam mohli byť oddelenie 2 kozičky v jednom a tá posledná problematistka, tá bola sama. Priatelia dobrodruhovia, toto bola jedna z náročných týždňov a epizód, ktoré som natočil. Neviem, koľko kilometrov som precestoval, ale takmer každý druhý deň som bol niekde. Skrátka som nebol na jednom mieste. A preto som natočil aj pomerne málo záberov. Doniesť okná či zvieratka na horáreň je extrémne dôležité. No,
Zaberie to strašne veľa času, väčšinou celý deň a ja v ten deň nič nenatočím. Takže to bolo náročné. Ale aj napriek tomu z toho vznikla veľmi zaujímavá a podarená epizóda. Ak sa vám páčila, nezabudnite ju podporiť. Lajkom, odoberaním tohto kanála, zdieľaním videa, alebo ak chcete byť k projektu naozaj blízko a každý diel z horárne vidieť skôr, tak sa prihláste na členstvo na tomto kanále, čo ma aj veľmi, veľmi podporí v tvorbe. Dobrodruhovia, ja vám za každú podporu ďakujem a my sa vidíme a počujeme pri ďalšom z mnohých videí. Zatiaľ ahojte. Jo a na úplný záver si vychutnajte tento nádherný záber na nezápad neslnka.